Delíme, ja len skôr sa trošku tak za nás hanbím ako za ľudstvo, keď si tak predstavím, že naozaj niekde sú mimozemšťania, lebo... No, to hovorím. Lebo ja neviem, či... Ja som minule na nejakom programe som pozeral taký program, že záhady vesmíru a kúkal som sa na to a taký ma premkol strašný pocit hanby, lebo oni tam vysvetľovali, že my sme leteli 1,5 miliardy kilometrov za obežnú dráhu Saturnu, aby sme odfotili Zem. A potom to tak veľkolepo zverejnili, tam nič nebolo vidno na tej fotke a ten, čo to nakomentovával, hovorí, takto vyzerá naša matička Zem spoza Saturnu. Malá, nepatrná, belasá bodka v ďalekom priestore. A ja si hovorím, a čo sme čakali? Že, jak to bude vyzerať? Potom prezradili, koľko sme za to zaplatili. A ja si vravím, teraz si predstavte, že čo to je, toto je za nápad sa chodiť, fotiť z čo najďalej. Však učiteľ ma nemohol len poznať. Predstavte si, že máte oslavu narodeniny, príde fotografi, choďte ešte dozadu, ešte trošku ďalej. A on však vás nebude vidno, to je, takto to chceme. A teraz si predstavte tých mimozemšťanov, jak tam sedia v tom svojom stroji a pozerajú a aha, zase sa idú odfotiť.